remain among the accursed. Takže zdravím všetkého Mikuláše, vidíme sa konečne alebo opačne a vítam vás u 5. časti na hru Dark Souls 3. Dnes neviem, čo budeme robiť, ale každopádne ešte by som išiel vylútiť tú oblasť. A zatiaľ nebudem hrať offscreen, pretože nemám dobrú farmiaciu oblasť. Čiže tak asi toľko k tomu. Takže samozrejme, hej, keď skočím sem dole. Tak mi to dá akože 500 duši, ale teraz vyliezať hore a ísť jak debil furčade. A poď. Myslel som si, že to bude od tohto. OK, nice. Čiže aha, on to bol rebrík. No. Tak to aj potom. Loincloth. Pray the statue of Velka. Request absolution. OK, čiže odpustenie. Môžeme si požiadať o odpustenie. I don't know. What the fuck is going on? Red-Heeled Halberd. Halberda, akože no. Ja som vedel, že to nebude len tak. 50 duší? A našťastie nie som taký silný. Poď. Nice. Čo máme tu? Soul of an Unknown Traveler. Čo sa postaviš? Jo. Jasne, čo sa postaviš. Srať mu trebalo podľa mňa to, preto sa tak postavil. Okay. To bude zase nejaká trapa, že? Postavia za mnou. Jo, to sme v tých kanáloch tu dole. Takú. Ty hajzel, poď sem. OK. Titanite shard. A tuto pán píl koš. Oni nejsú tak ťažké z toho očekáta, nám je to docela fajn. Iba som zvedavý na toho bossa tam. Bo mne to došlo, že tá arena je proste 300x100 metrov, takže čakávam tu, že ešte niekto spa... Oh fuck. Budeme sa niekde dropnúť, alebo to... Počkať, veď ja mám... Wait. No to nepôjde podľa mňa týmto oným. Ide? Okej. Okay. Tak to je cool. Počkať, ja sa len pozriem, či nie som over. Som.
si ho, musím dať aj do rovno. Blessed red and white shield plus 1. OK. Tu je krysák, tam je nejaký rebrík hore, ale najprv ideme sem. OK, najdeme sem. Ha. Čo je tu? Krysáčik. OK, viac krysáčikov. Ešte viac krysáčikov. OK. Čo máme tu? Saint's Talisman. Zdáme Estusku. Docela dosť naberajú tie Estusky teraz, keď sú na plus 1. Čo je docela cool. To je docela dobré. Víš, on nás zabije, keď tu... Počkaj. Kto je to? Someone there. Click me, you be. Oh, please, whoever you are, touch me. Okay. The dark surrounds me, nibbles at my flesh. Little creatures, they never stop biting. So please, hold out your hand and touch me. There you are. So Aha. close, indeed. Okay. Then I am not entirely alone, just yet. Praise the merciful gods above. Oh, forgive me. I am Irina of Karim. I came to this land so that I might be a firekeeper. Your touch has freed me from the darkness. You are a champion, then. I am weak and unfit to tend the flames. But if it would not trouble you, might I enter into your service instead? Oh, thank you, sweet champion. I shall take my vows. I, Irina of Karim, solemnly swear to serve you. Vieš, ak mi budeš slúžiť dotykom. No. Nazdar. You've gone and rescued her, have you? Yep. How very quaint. Pitying creatures that are beyond help. Ha. Yeah. Very well. I'm sick of looking after her at any rate. I am Egon, a knight of Karim. I am allied to you for as long as you assure the girl's safety. And only for that long. What's the matter? My terms are very simple. I am allied to you for as long as you assure the girl's safety. And only... Hola. Jo, my ideme sem a ešte sa pozriem tam dole, čo tam bolo. To ide hore? Jo, to ide hore. Uvidíme, čo máme tu dole. Dúfam, že nejaké prekvapenie. Ježiš, to bolo toto, že tu je tá veľká arena. Ja sa snažím, že to bude nejaký boss, alebo nie. To je Crystal Lizard? To je Crystal Lizard. Ne, to není Crystal Lizard.
Čo to bolo? Ember. Ale čo to bolo? 124 plus 20. Dčko, Dčko, ale na to, že to je plus 0. Váži to jak krava, ako nebudem tu kecať do toho. Ne, neváži, váži to menej ako uči katana. Okay. Uvidíme. Keď budeme mať dostatok Titana Chardel, tak to vylepšíme. Čo máme tu? Ej, bonfire. Wow, také lagy. Chvíľku. Ešte čo to bolo? Jo, ja viem. Čo som chcel? Ale prečo to nespravilo ten robotok? The fuck? Našťastie som si nič neubral, takže... Spôjim toľko k tomu. Chcel by som na toho bossa ísť aspoň s 5 estuskami, ak by sa dalo. Jednu estusku som schopný obetovať. Možno to nebude ani boss, ale tak neviem pre istotu, lebo sa tam hýbalo niečo veľmi veľké. The chocolate is down. Wait. Okay. Musím si nahrávať som softvery na bindovať to, že si mutne mikrofón, lebo nechce sa mi furt zastavovať a znova spúšťať nahrávanie, takže... Báby ísť. Nahňoval by som sa. Alebo nie, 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 postupne. Poď. Poď ty. Ujo, poď. No. Pome, pome. Vidíme, čo zvládneš. Zdochnúť, ak malý pes. Tak, čo máme tu? Nechcem sa byť zlomými naraz. Rád by som išiel na boss fight takto, ale myslím, že tá bába mi niečo ubere. Big mama. Big mama, come here. Here, here, go here, peace. Jaké vuhu. Nekasti po mne pičoviny furt a poju. Ja mám ešte dneska lepšie veci na práci. Dôchodce vybrať a takto. Držubu. Cleanse the bastard's curse. Nice. Easy. Bobby is down. Big Mama is down. No, ďalej. Si tu ty? Poď. Ty si easy, na backstep. Tak ne, no. Snažil som sa, sorry. No a teba... Ešte vyriešime takto. Tak čau. Work it out us. Som si 100% istý, že toto je boss. Pozri, prídem k nemu, seknem do neho.
Так надо. Nechcem sa približovať k ostatným, tak poď sem. Told you. Je to boss. Nechoď ku mne. Ja idem preč. Nemôžem ísť. Aha. To mi nedošlo najprv. No poď. Nevidím nič, ako nebudem tu plávať. Aha! Musím môcť do tých nádorov, čo ma na bruchu. Okay. It's not good. Dobra, gdje si teraz? Očekaj. Klikano. Nemal, tuším, tu mal ešte jedno. Tu. Yep. Tretie. A ešte niekde má štvrté. Možnosť. To? Druhý? Asi ja ne. To je veľmi vysoko, what the fuck? On má na ruke! No ja, dobre, môže to nabehnúť. Aj tu má, aha. Stamina! Au. Aha, to zaní tá ruka. Hm. Toto. Oh. Nema. To bolelo.
Tu. Nie, to co? Nie, to co? Chodźcie, retardy, mam idiot. Gdzie było to poskodne? Ja sam to nie widział. Ja som tu niekde videl, že máš. Vodáky. Oh, vidím, čo ide spraviť, ja mu do toho aj tak nabehnem. Tu ich má. Wow, OK, to bolo sa dosť tuhý boss, ale popravde nejak, čo sa dizajnu týka, sa mi nepáčilo, ale tak hej. Najdu sa ľudia, ktorých je to najobľúbenejší boss, ale čo sa mňa týka, tak sorry, ale tento boss. Nemám rád bossov, ktorí sú proste veľkí a nevieš, čo máš robiť. To... Homebona, asi viem na čo. Wargod Wooden Shield. Tak Rachel dané. Iba že je tam slovo Wooden, takže. Jasné, 84 psychické, no jasné, fyzické, ale defenzívy. Tu je tento štít môj lepší. Aha, lenže on naváži ešte menej, jak ten môj štít. Tak cool. A má o dosť menšie rezisty aj menšiu stabilitu, ale OK. No. Každopádne boss fight je za nami, tamten týpek je za nami. Už si nepamätám, či som ešte niečo chcel robiť. Asi nie. Ideme do Road of Sacrifice. Nie, nejdeme do Road of Sacrifice. Ideme najprv... Road of Fire Shrine. Dáme si levelík. Počkaj, ja sa pozriem, či nemáme náhodou... 5. A potrebujeme 6, OK. Then touch the darkness within me. Jo, do života už nepôjdem. Ideme do dexterity? Koľko ide? Do 2 levely? Alebo dáme do... staminky trošku. Ideme do tej dexterity. A ešte by som chcel... Ticho. Takto. OK. Farewell, Ashen One. Neviem, koľko natáčam. Každopádne tu budem končiť 5. epizódu, takže ak sa video páčilo, určite dajte like, a nie, tak si podržili a choďte plaka do kúta. Ja sa mi ľúčim, nesadite Batmana, hravajte Pac-mana a... Ešte takto to bude. Keby náhodou bolo to video oveľa kratšie, tak aspoň rýchlejšie vyjde, takže... Jo. Pokúsim sa to vydávať aspoň každý druhý deň tie videá.
ak sa mi to nepodarí, tak to fakt sorry, lebo proste môj komp nie je zrovna z tých najlepších kompov. Kebyže mám i7 procesor, tak samozrejme toto uploadujem každý deň aj dve videá, takže to... Kebyže mi render má trvať ako 30 minút, tak je to úplne v poriadku. Ibaže mne render hodinového videa trvá 4 hodiny, takže... No, hodinového 4 hodiny, no, asi tak ne. Čiže to nie je zrovna najmenší čas. Čiže toto napríklad keby bolo teraz polhodinové, tak mi to trvá 2 hodiny zrenderovať, 2 hodiny uploadnúť, čiže to je 4,5 hodiny práce už len s tým videom, polhodinovým videom. To asi toľko k tomu. Čiže a samozrejme nemám celé dni na to, aby som natáčal a hral Dark Souls a renderoval a uploadoval videa. Čiže a samozrejme keď renderujem, tak nemôžem nemôžem natáčať tým pádom, že proste mi to všetok procesor bere, ten render. A tým pádom aj mi tie hry budú sekať potom, takže no, som chcel skočiť sem. Čiže asi toľko k tomu. OK, čiže keby bolo kratšie, tak vyjde možno aj na druhý deň, čož vyšla 4. epizóda. OK, čiže ak sa dopáčujú na telách, ak nechci podržiť hľadia, choďte plaké do kuta. Ja sa vám ľúčim, nesadite Batmana, hrávajte Pac-mana a... Ciao, ciao.